Čaute všetci. Tak ako som slúbil a písal, tak moje týždenné súhrny s názvom Čo nové sa stalo v obci budem robiť takto videoformu, aby ste mohli aj pozrieť, nielen prečítať. Takže začneme týždňom číslom 7, začal sa 10. januára, pondelok. Začal sa ako obvykle už poradou s pracovníčkami obecného úradu ohľadom tém, ktoré nás čaká tento týždeň, respektíve od pondelka do piatku. Ráno prišla aj hlavná kontrolórka obce, keď tu nebola dlhší čas fyzicky prítomná, preberme si mnoho vecí, aj s ohľadom na blížiace zasadnutie obecného zastupiteľstva, ktoré bude 28. februára. Spolu s ňou prišla aj študentka vysokej školy, ktorá mala tému ohľadom využitia obnoviteľných zdrojov pôsobnosti obce. Vybrala si našu obec aj kvôli tomu, že naša obec sa zapája do projektu fotovoltickej elektrárny na budovu obecného domu a bude robiť porovnávanie finančnej ziskovosti tohoto projektu, hľadiska akademických výpočtov a hľadiska našich výpočtov, ktoré mali predbežné výpočty. Sám sa vedavý, ako tomu príde výpočtom, aké budú výsledky a preberiem mnoho tém ohľadom týchto výpočtov, takže dal som aj nejaké podklady ku tomu, takže som sám zvedavý, že ako to dopadne. Mimo tému sme sa bavili aj o tej civilnom zamestnaní a má zamestnanie správkyňa majetku Železníc Slovenskej republiky, čiže pýtal som sa aj na možnosti prípadné získania nejakého majetku do majetku obce, majetku Železníc Slovenskej republiky a vysvetlím postupy a aké sú vlastne zákonné možnosti získania tohto pozemku. V priebehu dňa sme ešte s pracovníčkou obce vyplnili žiadosť na prijatie nových pracovníkov na verejnoprospešné práce z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Bude ich celkovo 6 plus 1 na práca na skúšku, takže všetky peniaze bude platené, všetky výplaty budú platené cez Úrad práce. Po obede som mal ešte dve udalosti a to prvá bola telefonický rozhovor s šéfredaktorkou novín My, bývalý Nový život Turca, kde sme prebrali možnosti propagácie našej obce, aj posledných kultúrno-spoločenských udalostí a mnohých iných. Našli sme zhruba 4-5 tém, ktoré sme mohli v najbližšom čase spropagovať, čiže teší ma veľmi táto spolupráca. Ako ste už mali možnosť vidieť, aj som vás oboznámil, tak tento útorok 18. februára vyšiel prvý článok o fašiangovom sprievode našich hasičov. Ďalší článok bude 25. februára, bude tam dokonca 2 články tam budú, takže tešte sa na to. Už vám poviem predstihu ďalšou videoformou, aj napíšem, že o čom to bude. Takže toto ma veľmi teší naozaj, tá pani bola veľmi príjemná, bol pekný dlhý rozhovor spolu. No a po obede som už ako tradične mal návštevu našich dôchodcov v klube dôchodcov. V útorok sme mali obecný úrad zatvorený, sme dopredu informovali, bolo to z dôvodu toho, že sme chystali sieťovanie počítačov pracovníčkam obce obidvom. Nainštalovali sme tam všetky potrebné súčasti, okrem tlačiarne, ktorá vypadala svoju službu, ale tak teda to bol najmenší problém. Po obede nám nainštaloval štát systém DECOM, ktorý nám slúži na mnohé pomoci, napríklad pri pretransformovaní papierovej zmluvy do elektronickej podoby a mnoho iného. Ten systém je veľmi dobrý, len naše počítače už boli dosť zastaralé, takže ten systém to dosť zahltil, o čom sme sa presvedčili až v stredu. A v útorok sme ešte stihli zverejniť plán kultúrno-spoločenských akcií na tento rok, aj s tými, ktorými už boli, aj tými, ktoré budú. Tento plán sme sa chystali zverejniť dlhodobo. Prvý nápad na takéto zverejnenie bol ešte ohľadom stretnutia Mikuláš a Vianočné trhy. To prvýkrát, podaj to zverejníme, druhýkrát, keď sme mali posedenie ohľadom kultúrno-spoločenských akcií pre nejaké 2 týždne dozadu. Čakali sme ešte na vyjadrenie veliteľa hasičov, respektíve detí hasičov ohľadom detskej a súťaže starších, dospelých, DHZ. Takže preto sme to zverejniť takto neskôršie, nech nemáme čiastkové informácie, ale úplné informácie. Verím tomu, že každý tam nájde svoju udalosť, na ktorú môže prísť pozrieť, podporiť svojou účasťou a budete spokojní s týmto celým rozpisom kultúrno-spoločenských akcií a každý si nájde ten svoj, jak sa vie, šálku kávy. V stredu ráno, keď som prišiel na obecný úrad, tak nás čakalo nemilé prekvapenie. Počítače, ako som spomínal, po nainštalovaní tohto softveru z útorku odmietli povedať svoju poslušnosť. Jeden počítač úplne zamrzol a druhý išiel na veľmi, veľmi slabý výkon, takže museli sme akútne riešiť nákup nových počítačov. Týmto ďakujeme Lukášovi Lichnerovi za promptnú reakciu. Ovolal som viacero firiem, ktorí mohli nám dodať takéto počítače, čiže Lukáš nám to dodal za veľmi dobrú cenu aj s nainštalovaním, respektíve sme to iba objednali. Po obede sme ešte riešili s pracovníčkou obce odmeranie stromov, ktoré budú označené na výrub
miestnom parku a plus ešte ďalšie stromy, ktoré si žiadali občania. Tu som chcel dodať, že oslovil som už aj, ako viete, dekana z Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre, aby nám pomohol s tým parkom, ktorý máme pred obecným úradom a vytvoril z neho krásne, pekné miesto. Všetci musíme si povedať, že tie stromy, ktoré tam sú už prestarnuté, nemajú nejakú koncepciu. Najlepšie bolo nejakým spôsobom ich zriediť a spraviť tam nejakú koncepciu nízkych stromov, ktoré budú aj krásne vizuálne. V každom prípade o všetkom budete informovať dopredu. Ak má niekto nejaké pripomienky, bude sa môcť odvolať v konaní, bude byť účastníkom konania, takže nič sa nebude robiť poza niekoho chrbát a budete vo všetkom vopred informovaní. Po obede sme mali ešte 3 stretnutia na obecnom úrade. Prvé bolo stretnutie komisie zloženej z poslancov obecného zastupiteľstva, ktoré bolo schválené na poslednom zastupiteľstve ohľadom riešenia individuálnej bytovej výstavby pri cintoríne pre týchto pozemkov. Prišli 4 poslanci, boli tu v mojej kancelárii, ja som nebol prítomný na tom otváraní obálok, čiže zápisnicu spravili, o výsledku sa dozviete na najbližšom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Hneď po tejto komisii sme mali stretnutie ohľadom akcie Medzinárodný deň žien. Poviem iba toľko, že mali sme dlhú diskusiu, čo a ako. Na sme sa zhodli nakoniec, takže teším sa na túto akciu Medzinárodného dňa žien. Týmto samozrejme srdečne pozývam všetky ženy na túto akciu. Bude tam jedno kultúrne vystúpenie spevácké a viac prezradíme v čase, kedy bude vhodný, respektíve tesne predtým, ale bude to určite pekná akcia a všetci sa môžete tešiť. Hneď po tomto stretnutí som mal stretnutie s našimi hasičmi ohľadom fašiangovej zábavy, ktorá bude teraz v sobotu, na ktorú vás srdečne pozývam. Mali sme dlhé stretnutie, sme detálne prebrali všetky podrobnosti a všetky povinnosti, ktoré nás čakajú na túto akciu, takže teším sa tomu, že po viac ako 10 rokoch robia hasiči samostatnú akciu a držím palce a príďte všetci podporiť túto akciu. Bude bohatá tombola, bude pekná skupina, živá kapela Dexon a samozrejme občerstvenie bude postarané aj jedlo, aj pitie. Teším sa na to. Vo štvrtok v doobedňajších hodinách sme začali s inštaláciou nových počítačov, ktorý doniesol Lukáš Lichtner, ako som už spomínal, po stredajšej kalamite. Podarilo sa opraviť aj systém Florian, takže mohli sme už zase hlásiť aj obecné oznámy. A ja som mal vo štvrtok cestu do Martina pracovnú, kde som bol zaniesť okrem iného podklady na respektíve podpísané dohody na nástup nových pracovníkov cez Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Bol som v sociálnej poisťovni a mnoho iného. V piatok bol pravidelný odpad, vývoz odpadu, separovaného zberu. Ďakujem všetkým ešte raz, že separujete tento zber. Je to perfektné, ako sme dotiahli čísla v poslednom roku. Takže je to vaša vizitka všetkých vás, pozeráte toto video, aj to nepozeráte toto video, môžete to povedať kľudne. Takže máme pekné čísla separovanosti a ja som na to nesmierne hrdý. Preto sme pokračovali v inštalácii počítačov, ktorá sa pretiahla zo štvrtku až na piatok. V každom prípade počítače sú pekné, nové, sú all-in-one, to znamená všetko v jednej obrazovke, dokonca dotykovú obrazovku majú, takže naše pracovníčky tam môžu podávať 100% výkon na poriadnych strojoch, ako sa patrí a ako si zaslúžia hlavne. Medzičasom, kým inštaloval počítač, nedalo sa na nich pracovať, tak pracovníčka obce spolu ešte s ďalším, pani Habžanská, zložila nábytok do škôlky, perfektná práca. Tu by som chcel povedať malú odbočku. Tento nábytok, ako sa rozvíjala debata na sociálnej sieti, že ten starý nábytok znil alebo sa stratil, nestratil sa. Ten nábytok sme dostali dotáciu na nábytok do školy. Je to dotácia z ministerstva školstva, takže boli by sme hlúpi, keby sme ho nevyužili. Čiže týmto pádom by som chcel poďakovať ešte raz pani Habžanskej za pekné zloženie tohoto nábytku a veľmi ma teší, detičky sa budú tešiť tomuto nábytku. Tešíme sa, obnovuje táto škola nielen z stránky učebníc a didaktickej pomôcok a podobných, ale aj z materiálnej stránky, kde si majú kde odložiť nejaké veci, učebnice a tak ďalej. Však vy, čo máte deti v škole, môžete sa presvedčiť sami, že to bude veľmi pekný kus nábytku, ktorý si zaslúži určite naša škola. V piatok bol na sklonu ešte pracovník Povodia Váhu, ktorý bol pozrieť stromy, ktoré boli označené občanmi žiadosťou na vypílenie. Pri tej príležitosti si prešiel aj celú dedinu, lebo bol to nový pracovník poriečný takzvaný a videl, že tu je veľmi veľa teda práce na týchto našej dedine, takže uvidíme, ktoré časti sa nám podarí spraviť. Veľmi sme chceli dokončiť prácu, ktorá bola medzi krčmami až ku pošte, vlastne starý zberný dvor až ku detskému ihrisku. Uvidíme, že sa toho podarí tento rok. Ja dúfam, že to bude čím viacej a budem môcť radostnú správu oznámiť všetkým občanom.
Na to by som ešte chcel dodať, že tento týždeň bol veľmi hektický. Začal sa v útorok ako bežná oprava, respektíve bežná údržba počítačovej sieti a vyšlo z toho až to, že musíme vlastne nové počítače spraviť, takže vôbec nepredpokladal, že v útorok začneme robiť a preto má nové počítače, ale vidíte, to prináša život. Takže ešte raz ďakujem Lukášovi Lichnerovi, takisto Tiborovi Michalovi, že nám pomohol s tou inštaláciou a všetkým, ktorí mali trpezlivosť, že ten obecný rad bol zatvorený a bolo nejakým spôsobom nebolo možné pracovať v plnej sile pre všetkých spoluobčanov. Nakoniec dopadlo dobre, máme tie počítače, už máme ich tunák a na niekoľko rokov máme vystarané o bezproblémový chod, ak nezapočítame do toho nejakú menšiu údržbu. Udalosťou druhou, ktorá ma zaujala určite, nie veľmi, ale teda zaujala, je, keď som zverejnil posledný článok, čo nové sa stalo v obci cez týždeň, aká k tomu prišla, ako je povedal jeden náš spoluobčan, telenovela. Žiaľ, aj to prináša život, že niektorí občania idú mimo tému, chcú vedieť veci, ktoré proste nesúvisia s týmto, to by nebol ani najmenší problém, ale proste nemám rád, keď sa útočí osobne a nerieši sa téma, ktorá je obce. Nevadí mi, keď bude niekto pýtať sa na nejakú informáciu viackrát, poviem tam x krát, ale potom nech si každý spraví názor o tom, či je to skutočný cieľ toho človeka, že keď sa niekto spýta na otázku, odpovie sa mu a zase sa pýta iba v modifikovanej otázke. Každý nech si spraví názor o tom diskutujúcom sám. Máme demokraciu, slobodu slova, nejakým spôsobom nebudeme cenzurovať tieto informácie, nejakým spôsobom nebudeme hodnotiť tých diskutujúcich, ale ja ako súkromná osoba mám určite právo na nejaký názor, ale nebudem ho zverejňovať radšej, lebo nemá to význam, myslím. Tu by som sa ešte pripomenul, že teda každý názor je určite vhodný a každý názor diskutujúceho je vítaný a nech si každý teda dá otázky, aké chce, budem mu odpovedať určite a tu by som to možno aj ukončil. V nedeľu bol ešte výborná správa bola ohľadom našich detí z Eška Sklené, ktorí sa zúčastnili futbalového turnaja U13 a išli tam ako totálni outsidery, nakoľko po jesennej časti sú na poslednom mieste a nakoniec išli z tohto turnaja ako víťazi. Zvíťazili prehľadom, nakoľko prvý zápas remizovali, ostatné vyhrali. Máme tam aj superov z ťažšej skupiny, ako hrajú momentálne. Čo dodať tomuto? V júli bude tomu len rok, ako začali spolu sa stretávať na prvom tréningu a ani nie po roku vyhrajú turnaj. Takže perfektná práca, tréner Martin Drab, samozrejme detičky za perfektný výkon a v neposlednom rade aj rodičia, ktorí celý tento čas a svoju námahu obetujú pre deti, aby z nich niečo bolo a samozrejme tu je teraz vidieť výsledok a plody ich práce. Takže ďakujem všetkým aj dúfam, že všetci občania teraz, ktorí to sledujú a športoví fanúšikovia, budú v hojnejšej účasti podporovať našich mladých fotbalistov na týchto podujatiach v ligovom pokračovaní. V nedeľu bol ešte aj turnaj A tímu futbalistov, tí ale žiaľ po nešťastnej prehre v prvom zápase skončili na turnaji, tam systém trošku inakší, takže aj im samozrejme ďakujem za predvedený výkon. Nie vždy to takto dopadne, ako sa má, ale teda taký je šport, niekto vyťazí, niekto prehráva. V každom prípade vidím tam nádej veľmi veľkú, trénujú, majú dobrý systém nového trénera, takže držím palce im.